flipnutých autách našich členov sme fakt padli na zadok, no bol tam jeden háčik. Možno si pamätáš, možno nie, no za posledné roky sme mali otvorený Car Profit Masterclass, projekt pre začiatočníkov, aby vedeli spraviť svoj prvý poctivý flip alebo sa zlepšiť v tom, čo robia. Mali sme fakt pekné výsledky a brutálne recenzie, ako napríklad Braňo 10 000 km na Tiguane, auto si užil a aj tak na ňom zarobil. Marek, prvý flip síce v mínuse, kde nabral skúsenosti, no druhý plus 3000 eur a dnes jazdí na Jaguar F-Type, ktorý si kúpil samozrejme po cenu, aby na ňom mohol zarobiť. No keď som začal zbierať spätnú väzbu, došlo mi, že ak to chcem robiť ďalších 10 rokov, musím to celé stopnúť a prerobiť. Prečo? Chýbali nám dve kľúčové veci. Prvá, viac kvalitných aut pod trhovou cenou, ktoré vám vieme doviesť, skontrolovať a ideálne hneď ponúkať mojim koncovým zákazníkom. Nech máte celý proces čo najjednoduchší. No a číslo 2, osobné vedenie, keďže kurz sa vám páčil, ale realita bola taká, že málo ľudí to reálne začalo robiť. Osobne nechcem mať iba nejaký kurz, ktorý si pozrieš a život ide ďalej. Chcem, aby si sa ku nám pridal a mal s nami čo najskôr prvé flipnuté auto a peniaze na účte. A preto sme projekt zavreli na 8 mesiacov a stavali úplne nový Drive Flip Academy. Akadémiu a komunitu poctivých predajcov na Slovensku a Česku, ktorá pretvorí tento trh pod jednou spoločnou značkou kvality. Budúci týždeň ti poviem presný dátum otvorenia a ukážem ti, ako ti každý týždeň vieme posielať autá s maržou pre predajcov pripravené na flip a ako ťa prvé 2 mesiace osobne ja s naším tímom budeme viesť krok za krokom, nech vieš byť úspešný čo najskôr s profesionálnou pomocou. No keďže teraz pôjdeme s každým novým členom zvlášť a nechceme to preplniť, počet miest bude limitovaný. Takže ak ťa toto zaujalo, hoď follow, sleduj môj profil a vidíme sa.